ja som Žanetka. Ahoj, ja som Peťko. Máme inzulínové pumpy a požičali sme si senzory. Je veľmi dobrý, že sa nemusíme furt píchať. A ešte, že keď sme v škole alebo tak keď je aj hodina a cítime sa zle, stačí len keď sa pozrieme, nemusíme sa píchať glukomerom. Ahojte, toto sú naše detičky na baterky, Žanetka a Peťko. My sme mali teraz požičaný senzor od našej Ľubke, za čo je veľmi pekne chceme poďakovať. A je to úžasná vec naozaj v tom, že šetríme pršteky, nemusíme sa 6-7 krát denne píchať, každých 5 minút nám senzor ukáže šípku hore-dole. Čiže len zavolám si jedného alebo druhého a no proste iba pozrieme a je to strašne dobre. Odsledovali sme si určité jedlá, napríklad cereálky, ktoré ľúbime, vieme čo aj ako s nimi, že musíme dať 10. jednu aj druhú, lebo rýchlo vyletia, potom rýchlo klesnú, takže už vieme čo s tým. No samozrejme, že senzor odporúčame ostatným maminám a detičkám. Naozaj je to naozaj úžasná vec. No nebyť toho, že teda finančne trošku náročnejšia, tak sme jej stálymi používateľmi a je to naozaj úžasná vec. A ďakujeme.